Dobrý deň, vítajte pri dnešnej téme s názvom Kúpite si borovicu za 1 000 000? Je nám ľúto, už sa predala. O alternatívnych spôsoboch investícií, ako sú pamätné mince, starožitné autá alebo rôzne ďalšie druhy umenia, sa popísalo už naozaj veľa, ale menej sa rozpráva o investíciách do rastlín. Philodendron za 3000 eur, voskovka za 6500 alebo Monstera adansony za neuveriteľných 38 000. Samozrejme, ide o špeciálne odrody, ako je napríklad Monstera adansony variegata, ktoré sa predávajú za oveľa vyššie ceny. Zatiaľ pravdepodobne medzi najdrahšie za posledné roky sa zaradila orchidea Shenzhen Noke, ktorá sa vydražila v roku 2005 za neuveriteľných 217 000. Ide o modifikovaný druh, ktorý sa dožíva približne 100 rokov. Ale prvenstvo si rozhodne nedrží, pretože zatiaľ, pokiaľ nám je známe, za najvyššiu sumu sa predal bonsai japonskej bielej borovice, ktorý sa v roku 2011 vydražil za neuveriteľného 1,3 milióna USD. Ak chcete o tejto téme vedieť viac, pozrite si našu analýzu na stránkach Wonder Interest Trading Ltd.